Čaute ľudia, dneska tu máme nové video. Ako jazdíme drifty, tak kúkajte. Prepáčte, že dlhšie nebolo video. Venoval som sa viac tvorbe na TikToku. Tak ideme na to. Kúkajte, tie drifty. Chcel by som dosiahnuť 20 odberateľov ľudia, hej? Treba poriadne driftovať, aby sme nespadli. A ideme. Pozor. A jak dáte 2 lajky do zajtra, tak zajtra vyjde ďalšie video. Teraz kúkajte, jak vidím kopec. Kúkajte. Dáte ručku, stúrujete a ideme. Ideme. Musíme to dať. Dobre, máme to. Musíme ísť ešte tuto. Ľudia. Tuto ešte, takto. Sem. Teraz sme tu. Už sme sem prišli. A musíme ísť toto. Musíme ísť toto, hej? Máme to. Tak čaute.